Ahoj, robíte niečo? Ak nie, poďte si so mnou vyrobiť vrtací stolík na stojanovú vrtačku, alebo ak máte len nejakú stolnú, to je celkom jedno. V princípe je furt rovnaký. Ja som nejaký doraz pri vrtaní používal už 100-krát, ale v poslednej dobe mám pocit, že ho používam oveľa častejšie. Takže som si na stôl vrtačky pripevnil takto zo spodu dosku z vodovzdornej preglejky. Z jednej strany laminovanú hladko zo spodu a z druhej protišmikovo, aby na tom ten obrobok dobre držal. Mal som tu práve nejaký zvyšok, ktorý má 410x300 mm, ak sa nemýlim. Takže to budem teraz robiť z neho. No a zase z nejakého odrezku som si tu urobil doraz, ktorý tam prichytávam 2 svorkami typu C, čo samozrejme nie je moc komfortné. Navyše tie svorky tu zo spodu prekážajú, keď chcem meniť kľúčkou. Výšku toho stola, keď ich otočím smerom nahor, tak zase prekážajú, keď chcem hýbať vrtacím hriadelom nahor a nadol. Takže preto som sa rozhodol, že už s tým niečo urobím. No a týmito svorkami potom fixujem samotný obrobok, ak je to potrebné. Toto všetko by som práve chcel vyriešiť pomocou takejto upínacej lišty. Začnem trošku zoširoka, pretože vlastne celé to začalo už pred niekoľkými rokmi, kedy som si z Unimaxu objednal práve takéto upínacie lišty. Sú 1220 mm dlhé a zistil som, že majú presne šírku 3/4 palca, úplne rovnako ako má šírku. Tieto vodidlá v stolovej píle a práve vtedy som premýšľal, že by som si vyrobil taký improvizovaný formatovací vozík na tú pílu a nechcelo sa mi vyrábať lištičky z nejakého tvrdého dreva, ktoré predsa len mení svoj rozmer vplyvom vlhkosti a tak ďalej. Tak som si povedal, že obetujem tie 2 upínacie lišty na ten formatovací vozík. Tým, ako je dlhý 2,5 metru, tak 2 upínacie lišty o dĺžke 12-20 metrí sú cez celú dĺžku. Krásne to do drážky zapadne. Krásne to tam jazdí, je to samozrejme rovný, nejako sa to nekrúti, nebobtná a tak ďalej. Inak, čo sa týka tohto vozíka, myslím, že sa objavil len v jednom videu, ale aj tak ma vtedy prekvapilo, že to vôbec nikto buď nezaregistroval, alebo aspoň nekomentoval, čo ma dosť prekvapilo, pretože to je taká vec, ktorá na pohľad je celkom zvláštna. Tu sú upínky, ktorými sa ten materiál môže upnúť v niekoľkých rôznych polohách, ale ak by vás to zaujímalo, samotný tento, ako ja hovorím, formátovací vozík, ako to funguje, ako som si to vymyslel a ako to používam, napíšte mi to do komentára, ja kľudne o tom rád niečo natočím. Teraz si len požičiam túto upínku a budeme pokračovať tak, aj keď sa budem snažiť akokoľvek, aj tak to nakoniec spadne. Takže tie 2 upínacie lišty, ktoré som chcel použiť na taký univerzálny upínací stolík, ktorý budem tiež v blízkej budúcnosti konečne vyrábať a tiež na ten vrtací stolík som spotreboval tu na to a premýšľal som, že teda budem musieť zohnať ďalšie 2. V tej dobe Unimax ponúkal práve len tieto v tejto farbe, má ich doteraz, sú za super cenu, sú len takto holé, možno, že sú v páre, to vám teraz nepoviem. A po nejakom čase začal predávať prakticky identicky od Rocklera, ktoré ale majú u seba ešte 8 takých jednoduchých upínok, v podstate len T skrutky alebo skrutky z T hlavou s maticami 4, sú také ako ploché krídlové, alebo ako to povedať, a 4 sú pecípe, aby sa dobre držali v ruke. Ale inak tá lišta je vlastne identická, aj keď je toto drahšie, tak si myslím, že si to nájde svojich kupcov. Poprvé sú tam tie upínky, ktoré k týmto lištám buď musíte kupovať, alebo si ich samozrejme môžete aj vyrobiť. A je to tiež oveľa lepšie zabalené v kartónovom tube, ktorý je fakt pevný, akože ho nezmáčknem rukou. A v tom je ešte takýto luxusný plastový, a práve v tom je tá lišta v nejakom plastovom obale, tak ako sa vlastne predávajú tieto samostatne. Čo pri českých transportných prepravných službách je trošku rizikové, zatiaľ čo toto riziko, že sa to poškodí počas cesty k vám, je minimálne. Takže páči sa mi to. Myslím si, že tá vyššia cena je v tomto prípade ospravedlniteľná a teda to už u Rocklera. Prepáčte, ako aj u Rocklera zvykom, je to akurát proste v inej farbe. Je to modré, ale myslím si, že to je identický výrobok, pretože Unimax veľa vecí berie priamo z Tajvanu, kde predsa len tá kvalita
je o kúsok lepšia než to, čo sa k nám bežne dováža z Číny. A aj Rockler si necháva vyrábať alebo nakupuje na Tajvane, takže si myslím, že to bude ten istý výrobca. Profil tej lišty je úplne rovnaký. Rozmery sú identické, len sa to líši proste farbou. Ten vnútorný profil je taký zložený, aby tam šli dať práve tie skrutky s plochou hlavou širšie, alebo aj klasická skrutka so 6-hrannou hlavou. Problém je v tom, že tým, ako je to dimenzované zase na imperiálne jednotky, tak M6 má príliš malú hlavu a M8 má zase príliš veľkú hlavu. Ale M8 tam krásne pasuje. Len tú hlavu teda musíte zo spodu zbrúsiť, aby bola trošku plošia a ešte z boku, aby bola užšia. Potom tam idete, že máte tiež upinku. Jo, bacha na to. Vlastne aj tie skrutky, čo sú súčasťou tej sady alebo týchto upínok, nemajú metrický závit. Takže na to normálnu maticu nenaskrutkujete. Ono teoreticky by mi stačila len polovica, pretože by som dal len 2x30 cm, dve lišty po 30 cm, ale rozhodol som sa, že mi je ľúto to rezať zase na toľko malých kúskov, takže to len rozpolím. Hele, nebudem kvôli tomu vyťahovať pásovú pílu, prerežem to, flexou sa mi to úplne rezať nechce, prerežem normálne ručnou pilou a dám tam 60 cm dlhé lišty, ktoré budú z toho stolíka vyčnevať smerom dozadu. Tá vrtačka je radiálna, to znamená, že má vzadu veľa miesta, je urobená na to, aby sa to vreteno dalo posúvať smerom od stĺpika, takže to tam vlastne nejako prekážať nebude. Možno to niekedy aj v budúcnosti teoreticky využijem, ak budem potrebovať ten stolík posunúť ďalej od toho. Takže to len teraz prerežem na polovicu, zabrousím. Ja tu mám úplne krásnu novú pílku s úžasnú fungunovým bimetálovým plátkom. Bachko jemňoučky 24 zubov na palec, takže tu na ten hliník to bude úplne perfektné. Uznajte, že tu na to vyťahnuť pásovú pilu je nezmysel. Ani neviem, čo tam mám teraz práve za pás. Asi nejaký hrubší, takže by som to aj tak musel meniť. No. Vezmem to iba pilníkom. A pilník, len pilník. Tie vole, kde je... Nie, pilníky a rašple, to je moja veľká slabina. Tak by som chcel tiež nejako doriešiť. To je pilník niekedy z 80. rokov minulého storočia. No, nemusel by som hneď kupovať nemecký, ktorý je známy svojou vysokou kvalitou a spoľahlivosťou. A problém je s tými českými firmami, pretože tá komunikácia, ktorá by mala byť efektívna a jasná, je tam fakt zlá. Nie u všetkých, ale dosť často sa stáva, že zákazníci sú nespokojní s tým, ako sú ich požiadavky riešené. Nie je ten pilník z najostrejších, uznávam. Tak, a tu do tej dosky, ktorá má proste vopred dané rozmery, teraz nebudem vymýšľať nič iné, mám ju tu, je to môj prvý stolík, takže nemám žiadne skúsenosti, možno sa ukáže, že je moc malý, tak to potom hodím na výmenu, premontujem tam len túto lištu a nebudem to teda frézovať, ten otvor, radšej to vyrežem na stolnej píle, proste na niekoľko priechodov. No a potom to tam prišrobujem. On je problém, ako do tej 18 toto zapustíte, tak už tam zostane pomerne málo mäsa na tie skrutky. Neviem, či tu mám tak krátke. Keby boli dlhšie, tak by som to ešte potom musel vypodložiť nejakým materiálom, aby sa to do niečoho ešte ako zavrtalo. A okrem toho, že budem môcť použiť to pravítko, posúvať ho dopredu a dozadu, tak zároveň tým, ako tá lišta bude cez celú šírku toho stolíka, tak tam práve budem môcť použiť ešte tieto upínky na to, aby som mohol prípadne v prípade potreby upevniť aj samotný ten obrobok alebo nejaký bočný doraz. Stále je tam tá možnosť ten bočný doraz ešte chytiť takto tou svorkou pri najhoršom. Jediné, čo teraz nechcem urobiť, je vyfrézovať si uprostred otvor, aby som tam mohol vkladať výmenné dosky, pretože samozrejme, keď vrtáte a prevrtáte sa niekedy skrz, tak buď by ste si to museli stále niečím podkladať, čo sa mi asi nebude úplne chcieť, alebo si proste môžete časom, keď sa vám zničí ten stred, tak si ho proste len vymeniť za nejaký iný a z ľubovoľného materiálu, čo si myslím, že je celkom šikovné. Presne uprostred som si vyznačil štvorec 100x toto. V rohu som vyvrtal otvory o priemere 20 mm a potom som to spojil frézou.
No a tu do toho otvoru budem vkladať vložky z rôznych materiálov. Môžem použiť tú istú preglejku, ktorú navyše môžem otočiť, takže ju môžem mať zhora buď protišmikovú alebo hladkú, ale môžem si tam zo rovnako hrubého materiálu, čo je štandard 18 mm, dať napríklad dosku z MDF, alebo aj z drevotriesky, alebo napríklad z úplne obyčajnej stavebnej preglejky, alebo akéhokoľvek iného dreva, ktoré je zase oveľa priateľskejšie voči obyčajným vrtákom do dreva z HCS, teda z vysokouhlíkovej ocele. Mne sa na Unimax vždy páčilo, že to máte na výber. Tam si taký nejaký stolík môžete aj kúpiť, možno aj v niekoľkých cenových hladinách, alebo ak si ho chcete vyrovnať doma, tak si tam napríklad môžete kúpiť aspoň nejaké polotovary, aby bol ten výsledok trošku elegantnejší. Čo sa týka tých kupovaných stolíkov, pre niekoho je samozrejme čas dôležitejší ako peniaze, takže si to nechce napríklad vyrábať a bude mu ten kupovaný vyhovovať. Ja som si chcel urobiť taký stolík, aby vyhovoval mne, aby pasoval práve na tú radiálnu vrtačku, čo by tie normálne stolíky asi úplne nesplňali. A za druhý som si tomu chudil z materiálu, ktorý mám rád, ktorý mi je sympatický a podľa mňa aj lepší. Pretože väčšinou tie stolíky bývajú z MDF a tá prekližka je na to určite vhodnejšia. Určite je celkom šikovná tá protisklzová vrstva, pretože sa potom tak ľahko nepohybuje ten obrobok a na tom dorazuje zo spodu. Takže sú dve proti sebe, nemusíte to ani zase tak veľmi uťahovať a drží to ako čert. Takže som sám zvedavý, že čo prax odhalí za prípadnú potrebu zmeny alebo dodania či predelania. Ďakujem, že ste sa pozerali, majte sa krásne a robte niečo,